Obľúbený autor kníh, kňaz a líder duchovných cvičení páter Timothy Gallagher sa už 40 rokov usiluje vysvetľovať a sprístupňovať pravidlá svätého Ignáca z Loyoli 100 000 katolíkov, ktorí sa snažia byť citlivými na pohnútky vo svojich srdciach a dušiach. V knihe Rozlišovanie duchov v manželstve páter Gallagher prichádza s ešte konkrétnejším poslaním: pomôcť aplikovať tieto pravidlá manželom a manželkám. Svätý Ignác a páter Gallagher sa stanú vašimi sprievodcami, vďaka ktorým sa naučíte a spoznáte najzraniteľnejšie miesto vo svojom manželstve a to, ako ho posilniť. 4 taktiky nepriateľa a milosťou naplnené reakcie na každú z nich. Ako identifikovať a odstrániť duchovne škodlivé zvyky. A mnohé ďalšie praktické rady a riešenia, ktoré posilnia vaše manželstvo. Kniha Rozlišovanie duchov v manželstve má 151 strán a je vytlačená v mäkkej väzbe. Nájdete ju na Zachej.sk.